Vstupte! Pochválený. Až na veky, sestra. Mne sa páči. Ďakujem. Idem práve z kostola. Ledva som stihla vaše stránkové hodiny. Ale, sestra, teda občianka Kajla, vy máte u nás stránkové hodiny aj celý deň. Brat Karol. Môžem vám takto hovoriť? Takže priniesla som drobnučký príspevok pre vaše oddelenie. Pre naše oddelenie? Áno. Príspevky? Áno. Netreba, netreba. No nie, to nemôžem od vás prijať. Berču. Nie, ale veď to by bol hriech. Ale prosím vás, aký hriech? Veď je to Boží dar. Iba ak tak. Som pripravená k výsluchu. Pýtajte sa ma, čo len chcete. Ku všetkému sa priznám. Netreba. Ale áno, bola som hriešná. Pracovala som na rôznych lodiach v Karibiku. Plávala som od prístavu k prístavu a v každom prístave som mala... Konkrétne to bolo Caracas, Cartagena, Santo Domingo, Havana, San Juan, Grenada, Haiti. Ale v žiadnom prístave som nenašla skutočný domov tak, ako tu. A? No, a preto potrebujem pečiatku k trvalému pobytu. Či k prechodnému. Chápeš? Ježiši, a teraz som povedala, že Ježiši, prepáč, sa mi to nestáva. Potrebujem to i hneď. Prepáčte. Aha. Dobře. Tak. Zaplať Pán Boh. Až na veky. Až na veky. Ježišmária, do frasa karči, ja som úplne zabudla. Dnes na obed máme fašírku alebo granadírsky slov uhorkou. Čo si dáš? Aj to, aj to! V tomto poradí.